Ahoj rodičia, pozdravuje Juraj, majiteľ Kids Fun Academy OZ. Ospravedlnenie z tréningu a kompenzácia na konci školského roka. To, čo vám teraz poviem a o čom vás informujem, máte napísané aj pod formulárom, cez ktorý ste registrovali svojho malého športovca. V mesiaci maj a jún vám vieme vykompenzovať 12% zo sumy investovanej cez mesačné členské do Kids Fun Academy. Pre ospravedlnenie je vaša úloha čo najneskôr do 8:30 v deň tréningu poslať ospravedlnenie z tréningu na mail vášho koordinátora pre vaše mesto. Napíšte nám prosím meno, priezvisko malého športovca a názov materskej školy alebo základnej školy, ktorú navštevuje a v ktorej realizujeme pohybovú aktivitu. Počet kompenzácií bude do výšky 12%. V mesiaci máj a jún vám o túto čiastku znížime poplatok za mesiac máj, v prípade jún. Stále prvé kompenzujeme mesiac jún. Príklad, ak počas roka investujete do Kids Fun Academy 200 eur, 12% zo sumy je 24 eur. Túto čiastku vám odrátame v mesiaci jún a maj. Ak čiastka presiahne hodnotu jedného mesiaca, napríklad jún, odrátame vám čiastku aj z mesiaca máj. Pekný deň praje Juraj.